Je tu ďalší diel série Programujeme s Jepim, ďalší diel podsérie Phase 3 slovensky. Vytvárame si tu jednoduchú hru, prvú hru v tomto programe a súčasne kontrolujem aj návod, či je všetko v poriadku. Dajme sa teda do práce. Mám tu preloženú štvrtú časť. Budeme sa venovať funkcii Vytvor, do ktorej sme pridali kód, ktorý si zaslúži detailnejšie vysvetlenie. Začneme touto časťou. Tu je dôležité tá fyzika a statická skupina. Týmto spôsobom vytvárame novú skupinu statických telies a pridaďujeme ich do premennej plošinky. V arkadovej fyzike máme dva typy telies, dynamické a statické. A týmto vytvárame práve statické telesa, skupinu statických telies. To má veľký význam, pretože keď testujeme kolíziu, nemusíme vytvárať veľa riadkov kódu, testovať to všetkými plošinkami, stačí vytvoriť kód, ktorý nám tú kolíziu otestuje pre celú skupinu. Dynamické telesa sa pohybujú vďaka rýchlosti a zrýchleniu. Odrážajú sa a zrážajú sa s inými telesami intenzitou, ktorá závisí od ich hmotnosti a je ovplyvnená aj ďalšími parametrami. Ale zatiaľ nemáme dynamické telesa. Zatiaľ máme iba statické telesa, ktoré majú svoju pozíciu a veľkosť. Nereagujú na gravitáciu, to znamená nepadajú dole, nepohybujú sa, nedá sa im nastaviť rýchlosť a keď do nich niečo narazí, tak sa nepohnú. Sú presne také, ako hovorí ich názov, statické. Sú vhodné na terén a plošinky, po ktorých necháme pobehovať nášho hráča. Zostáva nám otázka, čo je to skupina. Ako už naznačuje samotný názov, skupina združuje podobné objekty, ktoré sa dajú ovládať ako jeden celok. Dokonca je možné testovať kolízie medzi skupinami a ostatnými hernými objektmi. Skupiny sú schopné vytvárať vlastné herné objekty pomocou funkcie, ako je vytvor. Fyzikálna skupina automaticky vytvára potomkov s aktivovanou fyzikou, čím nám ušetrí námahu. Skupinu pre plošinky môžeme teraz využiť na vytvorenie jednotlivých plošiniek. Stále používame ten asetový kľúč terén, ale v prvom prípade meníme aj mierku. Nestačí tú mierku zmeniť, treba aj obnoviť telo, aby ten fyzikálny svet si bol vedomý tejto zmeny. Ukážeme si, čo by sa stalo, keby sme to fyzikálnemu svetu neoznámili, že sme zmenili mierku. Pozrieme si záverečnú časť 10, kde máme už aj hráča. Prejdeme live. Zatiaľ všetko funguje tak, ako má. Hráč sa pohybuje, dokáže vyskočiť. No a ideme teraz ten kód zmeniť. Nájdeme si tú fyziku v časti vytvor. Vidíme, že tu máme pekne rozdelenie v poriadkoch, to reťazenie tých volaní. A zrušíme to oznámenie tomu svetu, že sme zmenili mierku. Uložím to a idem sa na to pozrieť. A vidíme, že nám ten hráč prepadol a nedokáže ani vyskočiť, pretože nie je na tej plošinke. A tu sa počase zastaví. Toto zaujímavé správanie sa dá vysvetliť tak, že si obnovíme pôvodnú mierku. Takže zrušíme ešte aj zmenu tej mierky. A vidíme, že to zodpovedá tomu pôvodnému stavu. Takže fyzikálny svet, ako keby slepý, nevidí, čo sa zmenilo. Zostáva pracovať s tým, čo mal na úvod. Na úvod mal, že máme normálnu plošinku, takže a to, že sa pohybuje tá naša postava tu na spodu, to je ešte spôsobené ďalším nastavením, o ktorom si povieme neskôr. Takže teraz už vieme, prečo sa tak a naša postava zvláštne pohybovala, neoznámili sme hernému svetu zmenu tej veľkosti.
Takže musí tam byť táto časť obnov, keď použijeme scale. Mne to automaticky pridáva po uložení bodkočiarku, tak to musím vymazať a sme späť v pôvodnom stave. Malo by to už teraz fungovať, ale nefunguje nič. Pozrieme si, či nám funguje live. Mám tu ešte chybu, ešte tú bodkočiarku musím dať prečestať, ale to. Teraz by to hádam už malo ísť, áno. Všetko sa vrátilo k pôvodnému stavu. Ideme späť na teóriu. Takže túto scénu sme mali. Počas prednahrávania scény sme, alebo počas prednahrávania sme naimportovali obrázok terén. Tento jednoduchý zelený obložník rozmermi 400x32 pixelov nám poslúži ako základ pre plošinky. A keď si všimneme, kde sme umiestnili ten obrázok, ktorý sme zväčšili, tak do slopca 400. To je presne stred, pretože ako už vieme, defaultne sa na tú udanú pozíciu ukladá stred obrázku. A keďže sme to zväčšili dvakrát, 400x2 je 800, takže máme pokrytú celú obrazovku. No a tu je vlastne popísané to, čo som vám už povedal. Prečítame si to, aby som skontroloval, či nemám nejakú chybu. Prvý riadok kódu umiestňuje obrázok terénu na pozíciu 400x568. Spomeň si, že obrázky sú umiestňované na pozíciu svojím stredom. Potrebujeme, aby sa táto plošinka predstavujúca terén rozstrela na celú šírku našej hry, aby nemohlo hráč vypadnúť z obrazovky. Dosiahneme to tak, že ju zväčšíme dvakrát pomocou funkcie nastav mierku. A argument je tu 2. Takže teraz má veľkosť 800x64. Mení sa nielen dĺžka, ale aj šírka. Volanie občerství telo je nutné, ako sme si ukázali, pretože sme zmenili veľkosť statického fyzikálneho telesa, musíme to oznámiť hernej fyzike. Terén je zväčšený a na svojom mieste, takže je čas na ďalšie plošinky. Toto sú už obyčajné plošinky, nezväčšujeme ich. Postup je úplne rovnaký ako predtým, len nepotrebujeme meniť veľkosť týchto plošiniek, pretože ju už majú správnu. Tri plošinky sú umestnené na obrazovke tak, aby hráč mohol medzi nimi preskakovať. Takže prišiel čas, aby sme pridali hráča. Ale to bude témou až ďalšie lekcie. Dúfam, že si spolu so mnou poviete vakata. Pochopil som to. Majte sa.